Ranená breza. Mesiačik veľký zlatistý boskával brezu na listy. Brezička, brezva, riekni mi, prečo tak plačeš v noci denní? Pozrela breza do neba, otriasla slzy zo seba. Pritisla listky ku perám, mesiačik, druh môj, umieram. Čo skrikol mesiac na skaly, čo skaly trikrát zvolali a zdá, že sa ti zle darí, veď si najkrajšia v chotári. Deti mi za stenou pníček spanili, deti mi srdce zranili. Sekerou diali do dreva, krv sa mi zo žil vylieva. Mesiačik zašiel, nastal deň, plakali listy, plakal kmeň. Keď svitla teplá nedeľa, ranená breza umrela.